Čaute jogíni, zdravím vás z tohto krásneho jogového štúdia Yoga Movement. Moje meno je Veronika Ševčíková a spolu s Myškou, značkou Gap a krásnou kolekciou Gap Fit, ktorú máme na sebe, sme pre vás pripravili dneska jogovú lekciu pre bežcov. Myška je bežkyňa, pripravuje sa na maratón, takže je to veľmi aktuálne. Je to opäť taká 20 minútovka, poďte na to. Usaďte sa do akéhokoľvek sedu, vyberte si ten svoj, vytiahnite sa za temenom hlavy, sedacie kosti zatlačte a najskôr sa akoby vedomé ukludnite, povedzte si 20 minút, teraz máte len pre seba, položte dlane na kolená, palce ukazovačky spojené, ostatné tri prsty ostro smerujú dole, rozdýchajte sa, iba opakujem, že yoga sa dýcha nosom, srovnáme dĺžku nádychu, výdychu a poďme na to. Na ďalší nádych pretočte dlane na kolená, brada do hrudníka, dva krúžky hlavou vpravo, dva vľavo. Najskôr pripravíme naše telo od hora dole na praxi. Keď dokrúžime, hlava na stred a hneď ramena dozadu. Dopredu. Zozadu prepletie prsty, spojte dlane a poďte. Pôjdeme na trikrát. Najskôr tak do jednej tretiny, kam vás pustí telo a rozpulzujte. Výborne, povoli. Idem trošku vyššie. Nádych. Rozpulzujem. Výborne. Tretíkrát do svojho maxima. Opatrne, nevyklubiť si ramena hneď na začiatku. Za ahimsa, neubližování v joge. A povolím. Výborne. Stále nechajte prepletené ruky, bar otvorte dlane, brad do hrudníku a poďte prvý predklon. Temeno hlavy na zem a ruky za hlavu. A predýchnite. Silný nádych, silný výdych. Výborne. Povolíme. Po predklone záklon, dlane na zem, prsty von od zadku. Opäť otvorím hrudník. Vieme, že brada je v hrudníku. Hej, pozor, myščka, nezakláňať hlavu, lebo tým si jogini privodíte migrény. Hej, brada do hrudníku, naozaj aktívny krk a otvárať hrudnú páteř, ktorá je rebrami pripnutá o hrudník. Výborne. Povolíme. Vydýchneme. Rozmotať nohy. Ľavú, pravú a sadnite si na pety. Po tom behu trošku akoby si tak uvoľnite tie kotníky, ne? Počujete, on sa tam tak popuká. A teraz dlane pod ramena, zdvihnem pravé koleno. Zdvihnem ľavé. No, boli to hlavne keď beháte, ale ja vám tým masírujem tie nárty. Keď to pôjde, obidve, skúste. Keď to pôjde, pokročili. Ruky medzi prsia. Keď to veľmi bolí, začať robiť pravidelnejšie, lebo to znamená, že už sú veľmi zatohnuté tie kotníky. Ďalšia výborná asana na to. Dlane nejak v kočke, ale trošičku bližšie ku kolená. Stále pracujeme s tými nártami, hej? Takže potom behu alebo aj pred ním. Idem hore, akoby na špičky, jak baletka, idem dole, dole a podržím. Ešte nádych, výborne, výdych, to je ono. V joge tým masírujeme vnútorné orgány. Perfektne, povolte do klaku. Dajte tomu čas, hej? Zo začiatku to bude boleť, pak uvidíte, ak sa vám to rozpohybuje. Vykročím pravou nohou. Skontrolujem si ľavé lítko, či vám tam, ja to volám, že netancuje, srovnám ho s tým dlhším okrajom podložky. Pravá noha je vpredu, tak pravá ruka pôjde medzi lopatky, ľavá zo spodu. Keď sa náhodou niekto nechytí, použite, ako vždycky vravím, ručník, tričko, čokoľvek, pásik. A ideme, pošlem boky dopredu, preťahujem iliopsoas, otváram kyčle a ešte sa k tomu zakloním. Do toho ten úchop pracuje aj s tým ramenným pletencom. Predýchnite, použite, myšička, keď to ide, ten lokeť ako operadlo, ktoré sa oprete, ono vám to zaistí, ten krk. Výborne, povolíme. Ideme otvárať kyčle. Ľavá ruka na podložku. Pravá noha, pravý okraj. Ľavú nohu prepnem. Pozor, aby ste nemali prelomený lokeť. Povolím ho. Pravou rukou idem z vnútornej strany kolena a otváram. Pokročili. Pravá ruka je úplne prepnutá. Ostatní, kam vás pustí telo? Pohľad skrz pravé rameno. Hej, zase krásna vec, jak pred tréningom aj po. Výborne. Teraz povolte, trošičku tú nohu prisunte. Zozadu pravou rukou chytím nád, pritiahnem petu k zadku, výborne na kvadriceps. Kto môže, ešte odliepa palcovú stranu pravého chodidla a dýchame. Tak, myšička ostane, iba ukážem, keby to bolo pre niekoho mega bolestivé, verze začiatočník. Pravá ruka na zemi a chytím tou istou rukou, to znamená ľavou, ľavú nohu, hej, to je verze začiatočník. Povolíme, tak stále ostaňte, pravá noha je vpredu a ešte ju prepnite. Zaflexujte chodidlo a ideme dole, hlava k holeni. Asi nemusím hovoriť, cítite, preťahujeme všetky tri hamstringové svaly, šlachu pod koleňom, lítkový sval. Skontrolujem myšku, výborne. Druhá strana, poďte, celá sekvence. Toto sa hodí nielen k behu, ale ku všetkým kardiošportom. Poďme na to. Vykročím ľavou nohou dopredu, skontrolujem tú zadnú. Aktívny stred, ľavá ruka medzi lopatky, šup,
pravá zo spodu, chytím sa alebo použijem pásik a idem do záklonu. Hej? A vnímam, jak krásne otváram tie kyčle. Vy už viete, že tým uvoľňujete bedra. Výborne, povolím. Pravá dlan pod rameno. Ľavé chodidlo, ľavý okraj podložky. Prepnem tú pravú nohu. Hej, pravou panvovou kosťou idem čo najviac k zemi. Ľavá ruka z vnútornej strany ľavého kolena, opäť každý dle seba. Čo tu občas vidím? Dostanete pravý loket do hypermobility. Pozor na to pokrčinu, hej. Pohľad skrz ľavé rameno, hlboký nádych, hlboký výdych. Perfektne, povolíme. Teraz toto je výborné na ten beh, hej. Takže ľavou rukou zo zadu chytám pravý nád, pritiahnem petu k zadku. Odliepam koleno von. Opäť ukážem ešte verze začiatočník. Môže byť ľavá ruka na zemi, pravou chytím, hej, ten nád a pritiahnem petu k zadku, takže každý si vyberte tú svoju. Si skontrolujem myšičku, výborne, povolíme. A posledná, ľavú nohu prepnem, chodidlo vo flexi, nádych, s výdychom hlava na holeň. Na čo tu dávať pozor? Občas vidím, že akoby cúvnete zadkom dozadu. Pozor na to, hej, vždycky si tak jedným očkom pozrite, skontrolujte, či lítko stehno zviera 90 stupňový uhol. Výborne. Povolíme, vydýchneme, perfektne. Vrátime sa do kočky a v kočke prsty na nohách do podložky, strecha. Prešlapneme pravé ľavé chodidlo a cítite tým, že prešlapujem, čo preťahujem opäť lítkový sval, šlachy pod kolenom. Výborne, s nádychom na vysoké špičky. Zakružím kotníkmi na jednu stranu, na druhú stranu. Pety do podlahy, malými krokmi dopredu. Spojím nohy, dosadnem. Tak, ideme ďalej. Takže po tom behu, čo potrebujete? Nohy pretiahnuť. Takže, ľavá ruka na zem. Chytím práve chodidlo a toto je verze začiatočník. Pokročilejší nohu prepnem. Keď je to stále v pohode, skúsim obidvoma rukami. Keď je to stále v pohode, chytím ľavou rukou práve zápesti, pritiahnem hlavu na holeň a dýcham si. Hlboký nádych, hlboký výdych a uvoľním. Výborne. Toto už je náročnejšie, úplne v pohode, hej, toto chce naozaj čas, takže najskôr posadíme. Toto je opäť prečo výborné pre bežcov, kotníky a chylovky, hej, držím. Tak, opriem sa pravou rukou o zem a začnem pracovať s tou ľavou nohou. Tým začnem, jakmile sa v tom cítim bezpečne, neprepadávam, chytím obi dvoma rukami, kto už sa aj tu nudí, ľavou rukou práve zápestie, hlava na holeň. Predýchnite, hlboký nádych, hlboký výdych. Perfektne, uvoľním, vydýchnem, skvele. A s ďalším nádychom už mám nalepené brucho na stehnách. Takže len nadvihnem zadok, prepletem prsty, dotiahnem nohy, púšťam ruky za hlavu. Pozorne, prepadnite, stáva sa občas, opatrne. A na ďalší výdych, dlane vedľa chodidiel a obratov po obratli ideme. Hore do stoja, pohľad ku stropu a vydýchneme samastitihy. Výborne. Prikročte na začiatok podložky a jedenkrát pozdrav slnci a jedenkrát pozdrav slnci B. Pekne v rytme dýchu. Poďme na to. Nádych, ruky hore a pohľad. Prvá z deviatich vinyas. Výdych, hlboký predklon, utanasana, hlava na kolena. Vytiahneme z pasu, krok alebo skok do chaturanga lokte vedľa tela. Urdhva mukha svanasana, bez ľavou zhuru. Adho mukha svanasana, bez ľavou dolu. Tak, prikročte si, predýchnite. Vždycky vám pripomínam. Predlžovať, ostanú ste myšička, ja som ťa chcela napraviť. Tuto je veľmi dôležité, aby v tejto asáne ste stále mysleli na to, že pracujem s tým chrbátom. To je najdôležitejší vlastne prvok, na čo sa zaoberáme, zameriavame v tejto asáne. Uzdravujeme ten chrbát. Hej? Vy stále myslíte na to, že vyťahujete tú krížovú kosť hore, kostrč jemne dovnútra. Výborne. Na ďalší nádych. Pohľad dopredu. Buď krok alebo skok. Dôležité je, že pri tom nadýchnite. Šup, obidve chodidlá medzi dlane. Výdych. Hlava na kolená. A s ďalším nádychom ideme hore. Pohľad ku stropu. A vydýchnem samastitihy. Perfektne. Bečko, poďme na to. Pozice židle. Utkatasány a nádych. Dlane zem, hlava, kolena, výdych. Vytiahneme z pasu, skok do chaturangy. Urdhva mukha svanasana, bez ľavou zhuru. Adho mukha svanasana, bez ľavou dolu. Výborne, bojovník jedna, dlhokánsky krok. Vykročím pravým chodidlom medzi dlane, ľavé vtočené dovnútra. Tak, vyšička ľava noha na zemi, to je ono, lebo to pracuje s tými achilovkami, kotníkmi. Dlane zem, noha dozadu, pevné telo, klik chaturanga. Alebo cez kolena, výborne. Nádych, bez ľavou zhúru. Výdych, bez ľavou dolu. Perfektne, druhá strana, mrkneme dopredu, vykročíme. Ľavé chodidlo medzi dlani, práve vtočené dovnútra. Virabha drasana jedna, skvelé. Dlane zem, noha dozadu, chaturangou dole.
Urdva Mukhasvanasana, bez ľavou zhúru. Adho Mukhasvanasana, opäť ostaňte 5 dýchov. Takže, keď niekto nemá pety na zemi, vôbec nevadí. Hej, stále vám pripomínam, prioritne riešte práve ten chrbát. Pohľad na pupok. Vždycky si predstavte tak, jak ja tlačím myške do chrbátika, že niekto to robí vám, ono vám to pomôže presunúť tú váhu tela z tých rúk dozadu na tie nohy. To je ono. Na ďalší nádych, jemnúčko, krok alebo skok. Dôležité je, že pritom nadýchnete, výdych, hlava, kolena, vydýchnete a potom pokrčte kolena. Pozice utkatasány a vydýchnem, samastitihy, výborne. Záklon, ramena, ideme na to. Boky v rovine. Odkročte ľavou nohou dozadu. Peta je hore. Hej, pozor na to. Zdvihnutá peta, bojovník 3. Výborne. Pridajte ruky. Predýchnite. Pohľad na konečky prstov. Silný dých. Staň, myšička. Takže, jubiny. Boky ako v jednotke. Ramena od uší. Pohľad hore je najpokročilejší. Tak, s výdychom. Ruky vedľa trupu. Pomaličky sa nadvihnite a poďte do rovnovážneho bojovníka 3. Výborne. S výdychom dlane na zem a teraz po tom behu poďte ľavou nohou čo najvyššie. Hej? Vidíte, čím ide vyššie noha ľava, tým viacej pretiahnem tú pravú. Skúste pravou rukou chytiť kotník. Ľavou, tréning stability, koncentrace, dýchajte ešte 3, 2, ešte 1. Zatvoríme dlane zem, noha dozadu. Zatvoríme sekvencie, ideme na druhú stranu. Čataranga. Bez ľavou zhúru, bez ľavou dolu. Výborne, druhá strana, bojovník 3. Ľavé chodidlo medzi dlane, práve na vysokej špičke. A idem. Skontrolujem, brušná stena aktívna, boky v rovine, výborne, ruky, ramena uvoľnené, pohľad. To je ono. To, čo ja stále kontrolujem, keď vás učím, je dých. Pozrám, či dýchate do hrude, či máte aktívny stred. Ruky vedľa tela. Premiestnite sa do rovnovážnej polohy. Prečo občas padáte? Dvíha sa vám pravý bok, hej, vy musíte stále akoby zabezpečovať, aby ten bok bol v rovine. Pak dlane na zem a ide pravá noha hore, hore, hore. Krásne potom behu ponaťahujte, ľavou rukou chytite kotník, pravou rukou chytite kotník a skúste dýchať ešte 3, 2, výborne, ešte jeden, skvelé, dlane zem, noha dozadu, pravá, ľavá, čatarangou dole. Bez ľavou zhúru nádych, bez ľavou dolu výdych, výborne, ostaňte v streche. Ľavá noha trošku na stred podložky, ona vám to veľmi pomôže, keď vytiahnete pravú nohu ku stropu. Leg lift. Zabrať do dlaní, pozerať na svoj pupok. Hej, opäť, jak vždycky pripomínam, pozor na záklon krčnej páteři, pozor na to. Pokrčím koleno práve. Začnem otvárať kyčel. Hej, vy viete, že tým uvoľňujeme krásne spodné záda. Výborne. Predýchnite a potom zatvorím bok, pozriem dopredu a idem. Pravé koleno, pravá dlaň, výborne, ľavá noha prepnutá, mrkne dozadu, položím ľavú nohu na nárt, tak, srovnám boky, výborne, predýchnite, neskôr prepletieme prsty a dajte si tam potom behu taký príjemný záklon, stále vnímajte vaše boky, povolím, vydýchnem, toto bude trošku pokročilejšie, chyťte chodidlo a srovnajte ho len s horným okrajom podložky, možno to nepôjde úplne takto, no tak to dám tak. Hej, to je tá ahimsa neubližovaný, prispôsobte to svojmu telu. Chytím lokte, položím hlavu na ne a iba pocitovo, výborne, stiahujte ľavú panvovú kosť k zemi. Hej, budete cítiť, že naozaj toto je proste skvelá, skvelá asana. Nie len po behu, aj k bežnému životu. Dajte tam 5 dýchov. Výborne. A na ďalší nádych, naspäť hore. Jogini. Nesmiete teraz niečo vyskočiť. Najskôr peta k rozkroku. Musíte dávať pozor na tú bezpečnosť. A až potom dlane na zem, konečky prstov ľavého chodidla do podložky. V streche sa počkáme a celá sekvence na druhú stranu. Nádych, ľavá noha ku stropu, leg lift. Výborne. Aj toto je veľmi príjemné na vaše nohy. Cítite, čím ide vyššie noha ľavá, tým viacej preťahujem šlachu pod kolenom, lítkový sval. Hamstringy proste skvelé na ten beh. Pokočím koleno, začnem pracovať s kyčlami. Tu pokročili. Keď to ide, chodidlo ľavé môže až ťapnúť na prvý zadok. Hej? Až taký rozsah časom vaše telo možno dostane. Zatvorím bok, mrknem dopredu a idem. Ľavé koleno, ľavá dlaň, tak, práva noha prepnutá. Najskôr sa naozaj pozrite dozadu, často tu vidím takto nejak zvláštne vyosenú nohu. Hej? Takže srovnať ju s dlhším okrajom podložky, položiť na
otvoriť sa. Tak, prepletíme prsty, ideme do záklonu. Výborne, brada jemne zacúvaná. Hlboký nádych, hlboký výdych. Cieľom takejto jogovej praxe, v podstate po tom behu alebo akomkoľvek športe, je vás regenerovať. Hlavne tie svaly, ktoré máte namáhané. Povolte. Teraz chytím chodidlo. Ideál, srovnám ho len s horným okrajom podložky. Zapozrieme, ak tam má myšička, tiež má skoro plnú variantu. Pravá kyčel ide k zemi. Chytím lokte a pocitovo si dýcham a pracujem s tým, aby som to dorovnala. Tak, opäť dám tam 5 dýchov. Vieme, že to je to minimum, aby to telo pobralo. Výborne, a cesta späť. Nadýchnem. Myšička hore, jak sme si vraveli. Peta čo najviac k rozkroku. Výborne. Založím prsty, nádych a šup, počkáme sa v streche. Výborne. Tak, opäť. Prešlapnite a na ďalší nádych. Pohľad dopredu, skočíme do stoja, obidve chodidla medzi dlane, nádych. Hlava na kolená, výdych a pomaličky naspäť hore. Pohľad ku stropu a vydýchneme samastitihy. Krásne. Tak, ruky z pozície pyramidy. Ja to ukážem zozadu. Takže, jogini, ruky medzi lopatky. Keby to náhodou nešlo. A máte tie ruky tu. Tu by nemali byť. Hej? Pokiaľ to zatiaľ nejde ďalej, tak radšej chyťte lokte. Pozor, nie je predloktie, ideálne lokte. Hej? Aby tam vlastne bola splnená tá funkcia, že nám to otvorí hrudník. Takže každý podľa seba. Ľavou nohou odkročiť, práva je vpredu. Hej? Ostaňte, ja vám budem ukázať na myške dôležité veci. Medzi petami by mal byť tak meter a pol. Tak, presne tak. Boky v rovine. Ideálne mám teraz spojené dlane, keď mi drží predloktie. A teraz s výdychom ideme dole. Môžeš to predklonu, to je ono. Pomaličky, to je ono. Pokročili. Obidve nohy prepnuté, ako má myška. Zasa skvelé nábehy, je to preťahuje hamstring, lítkový šuval, šlachu. Keď to ešte nejde, krčím predné koleno. Tak to je to úplný ideál, ešte spojené dlane, výborný. V kúde môžeš ešte myšičko viacej povoliť aj hlavu. To je ono. Najplnšia forma, výborný. Opatrne, nádych naspäť hore, pozor na tlak. Pozor na tlak, sme sa tam rozprávali, je to bežné, ale aby ste nespadli. Druhá strana, šup. Ľavá noha je vpredu, práva vzadu. Srovnám boky, nádych. A s výdychom, obratov po obratli, opäť do hlbokého predklonu. Takže ukážem verze začiatočných, v kude takto. V kude takto. Proste postupom času uvidíte, jak vám to telo začne pracovať a dostane sa do proste také tej zdravej formy. Výborne. Na ďalší nádych, naspäť hore. Perfektne, iba šup. Prikročíme na začiatok podložky, ideme na zem. Posledná asana na zemi, nádych, ruky hore a pohľad. Výdych, dlane zem, hlava na kolena. Vytiahneme z pasu, posledná čataranka tejto našej praxe. Nádych, pes hlavou vzhúru, výdych, pes hlavou dolu. A s ďalším nádychom kočka, holene, prekríži a šup, pretiahnem. Výborne. A na ďalší nádych, Janoširša sa na Ačko, na záver. Ľava noha prepnutá, práve chodidlo úplne do stehna. Tu je dôležité, pozrite sa takto, jogini dozadu a srovnajte stehno so zadným okrajom podložky. Pak sa vráťte dopredu, chyťte chodidlo a do predklonu. Možnosti. Verze začiatočník. Holeň a som takto. Pokročilejší chodidlo, úplne pokročili zápestie, každý to svoje. A ja cítite, čo vám preťahujem? Pravú stranu trupu. Výborne. Nádych, otvorím hrudník a iba jednoducho vymením. Pravú nohu prepním. Hej, vkude, keď vám pomôže, tak sa dajte na pravú stranu, srovnám. Peta v rozkroku, to je ono, zasa mrkni aj ty myšička dozadu a naozaj natlačte to stehno, čo najviac tam. Opäť, verze začiatočník, chytím holeň, snažím sa ísť dole. Pokročilejšieho, už to púšťa hlbšie, úplne pokročili, úplne. Vy okej, nemáme vlastne výkon, hej, tu sa proste s tým bahráte a uvidíte, jak vám to pôjde stále lepšie a lepšie. Nádych, otvorím hrudník, výdych povolím a potom už iba zaslúženie, stehna na brucho a, jak vás vždycky učím, chvíľočku sa vyvaliť. Prestať kontrolovať dých a iba vnímať, jak ste po behu, lebo táto praxa sa hodí k akémukoľvek inému ako kardiošportu, to telo krásne ponaťahovali. Najlepšie je čo najdôležitejšie, pravidelnosť. Tak, nech sa vám pekne praktikuje aj beha. My vás myšičkou zdravíme a budeme sa tešiť v ďalšom videu. Namastičko!